Ahojte, ja vás veľmi pekne vítam v dnešnom videu. Chcela by som sa povenovať na témičku, ktorou by dnes boli tieto špeciálne korejské tampóny na pleť. A chcela by som troška priblížiť informácie, že prečo sa mi tieto viac osvedčili ako tie klasické bežné, čo používame, alebo boli sme kedysi zvyknutí používať. Možno ste sa viacerí s nimi, hlavne teda milovníci korejskej kozmetiky s týmto druhom tamponikov už stretli. Takže chcela by som trošička objasniť moje skúsenosti a nejakým spôsobom aj priblížiť funkčnosť tohto produktu, ktorý má naozaj veľmi funkčné využitie, hlavne oproti tým klasickým tamponom, takže mám tu dve značky. Tieto sú od značky Dear Klairs. Oni majú práve dva druhy, ktoré mi vyhovujú, pretože je to kombinácia takých klasických penových tamponov a zároveň je to aj ten druhý druh materiálu takého toho klasickejšieho, približujúc sa k tým tampónom, ktoré poznáme. Lenže práve tie špecifika, prečo sú tieto podľa mňa efektívnejšie, hlavne pre citlivú pokožku, sú tie, že vlastne oni sú jednak veľmi šetrné. Toto je iba jednodruhové tento Pyunkangil. Oni majú vlastne také až penové aplikátory. No a jednak sú veľmi šetrné k citlivej pokožke a hlavne pokožka, alebo pleť, ktorá zvykne používať rôzne aktívne látky a potrebuje šetrnejší prístup a zároveň majú veľmi vysokú absorpčnú schopnosť, čiže pri týchto tampónikoch vám nedochádza k tomu, že zvyšný produkt vám uniká, ale naozaj tá vstrebateľnosť do pleti je oveľa vyššia, pretože do toho tamponiku sa vám vlastne nevstrebe ten produkt. Takže veľmi rada ich práve preto používam na aplikáciu tónerov, hlavne teda exfoliačných, tie by sa nemali nanášať dlaňami. Samozrejme klasické tónery môžete aj dlaňou nanášať. No a vlastne tieto práve ten druh, ktoré nie sú také penové, vidíte, ten rozdiel je tam značný. Tieto sú ako keby aj také hrubšie a tieto mám práve rada napríklad na odlíčenie očí. Keď si zvlášť odličujete oči, tak v podstate, kebyže vám toto je zase príliš, že aby vám to zase nepretekalo, ale nepotrebujete vlastne ani toľko množstva, ale tak môžete si dať prípadne dva. A toto mám rada na odličovanie očí alebo na odličovanie, keď si nanášam mliečko na odličovanie celej pleti. Je to naozaj výrazný rozdiel hlavne v tej šetrnosti a jemnosti voči tej pleti, keďže akákoľvek iritácia alebo potenciálne podraždenie je nežiaduce, hlavne pre pleť, ktorá používa aktívne látky. A ďalšia dobrá vychytávka, prečo spomínam aj tieto tampóny, sú, že mám aj video o textilných maskách a respektíve ďalšou alternatívou k tomu je aj to, že tá textilná maska sa týmto dá krásne nahradiť. Keď vám lepšie pôsobí tá textilná maska v tej absorpcii, že si to necháte, dajme tomu tých 10-15 minút pôsobiť, tak vie vám to nahradiť. A vlastne tá výhoda je v tom, na to by som zase volila hlavne tieto penové aplikátory. A výhoda je v tom, že vy si vlastne viete nakombinovať vlastnú tú masku z takých ingrediencií, aké momentálne potrebujete, a zároveň ten produkt viete takýmto spôsobom tiež použiť. Takže vnímam to, preto som aj chcela natočiť takéto krátke informačné video o týchto pleťových tampónoch, pretože vnímam ich veľmi efektívnejšie z toho hľadiska, samozrejme tie klasické ešte, tie bežné, čo sme s nimi oboznamení, tak tie používam napríklad na odlakovanie nechtov, aj keď tento hrubší si na to viem použiť, ale myslím si, že tieto sú také špeciálne, že na nechty napríklad používam tie klasické. No a vlastne chcela som sa s vami podeliť o túto
informáciu, pretože pre mňa to bol naozaj citeľný rozdiel. Takže ono je to možno taká maličkosť alebo taký detail, ale skrátka ono to z hľadiska dlhodobého používania a spôsobov toho používania vie spraviť naozaj dlhodobý efekt a rozdiel, hlavne pre citlivú, reaktívnu pleť, ktorá potrebuje byť ošetrená šetrným spôsobom, ale myslím si, že pre milovníkov korejskej kozmetiky, ale aj pre bežných spotrebiteľov je to fajn možnosť vedieť o niečom takomto, alebo v prípade o tých spôsoboch využitia, ktoré vlastne sú. A zároveň vidíte sami, že nie každá značka a každé balenie je rovnaké. Odlišuje sa to aj štruktúrou, aj materiálom, takže treba tomu potom aj prispôsobiť to používanie a aplikáciu. No a chcela som vám ešte povedať, že už to nie je len online dostať kúpiť ako kedysi, ale napríklad na Mlynských nivách v Jojoso, keď poznáte, tak tam majú zaujímavé také vychytávky, tak napríklad tam ich tiež dostanete kúpiť. Takže aspoň takýmto spôsobom som chcela zdieľať túto informáciu a moje skúsenosti. Taká vsúvečka, majte sa krásne a želám vám ešte príjemné chvíle.